Ja si tam cieľku, mám moc povolenú. Pekná rybka, typ kokos. Ale tam mám letovaný malý háčik. To musím veľmi pomaly vyťahnuť. Ale je to pekná ryba. Čo to je? To je lipeň, či? A brutálny. Ty kokos. Aha, naňho. Krásny. Je tam. Pozrite sa na toho lipňa. To je čo nádherné. Ideme ho pustiť. O, počkaj. Pustíme to pekne. No čo, už chce ísť? Poď. Plávaj si, kamarát. Už je vo svojom. Á, tu stojí ešte. Skúsim natočiť pod vodou? Dúfam, že to tam bude dobre vidieť. Bomba.